Mesto Holíč sa rozraslo o ďalšie multifunkčné ihrisko. Nachádza sa v areáli spojenej školy a v piatok 12. apríla bolo slávnostne uvedené do užívania. Otvoreniu ihriska predchádzala krátka prezentácia celého projektu od riaditeľa školy Jaroslava Kráčoviča. Ten okrem iného informoval pozvaných hostí, že výstavba multifunkčného ihriska bola schválená za zastupiteľstva Trnavského samosprávneho kraja, ktorý celý projekt financoval z vlastných zdrojov. Čo sa týka tohto športoviska, tak z vlastného rozpočtu do ňoho župa investovala viac ako 250 000 eur. Vybudované bolo nové športovisko, rovnako aj prístupový chodník. A čo sa týka budúcna, tak plánujeme tu vybudovať aj workoutové ihrisko. Celú výstavbu ihriska zrealizovala firma Slovím, pričom stavebné práce začali od augusta minulého roka. Tak pre nás to bola veľká výzva, pretože ten pozemok bol v hodne špatnom stave. Kedysi tu bol tu nejaký dvor, kde boli nejaké maštale, hnojiska a iné veci. Bola to v podstate jedna veľká džungla. Ale myslím si, že sme sa s tým perfektne vysporiadali, nakoľko spolupráca či už s Trnavským samosprávnym krajom alebo s vedením školy bola výborná, takže sa podarilo toto dielo bez problémov dorobiť a zhotoviť. Ihrisko bolo slávnostne otvorené aj za účasti predstaviteľov mesta Holíč, zástupcov Trnavského samosprávneho kraja či riaditeľov základných škôl. Riaditeľ spojenej školy Jaroslav Kráčovič v príhovore poďakoval všetkým zúčastneným stranám za úspešnú realizáciu ihriska a prijal aj menší finančný dar. Ako prvý si kvalitu ihriska mohli otestovať žiaci zo spojenej školy a obidvoch základných škôl, ktorí si zmenali sily na priateľskom futbalovom turnaji. Máte tu čest, že ste prví, ktorí to ihrisko môžete používať. Takže prajem vám pekný, príjemný deň. Tak otvorenie ihriska bolo naozaj slávnostné a ja sa teším, že práve Trnavský samosprávny kraj podporil túto myšlienku, že na strednej odbornej škole u nás v Holiči poskytol finančné prostriedky na realizáciu tohto ihriska, pretože našim cieľom aj ambíciou v meste Holič je, aby sa jednotlivé športy spájali a aby sa aj žiaci jednotlivých škôl dávali dohromady a mohli plnohodnotne využívať aj takýto druh športoviska alebo teda respektíve ihriska. Takže ja naozaj vítam túto myšlienku aj konkrétne, že to nabralo tie reálne kontúry a vážim si spolupráce aj s jednotlivými školami, aj s Trnavským samosprávnym krajom, že naozaj máme aj takúto možnosť v meste rozvoja. Vďaka tomu, že nové multifunkčné ihrisko bude prístupné nielen školám, ale aj širokej verejnosti, vedenie spojenej školy dúfa, že si nájde svojich stálych užívateľov a prispieje k vyššiemu záujmu o športovanie v meste. Thank you.